Je dôležité, aby ľudia vedeli poskytnúť prvú pomoc vždy, všade a perfektne? Vždy, všade a aspoň nejako. To znamená, vy ich učíte iba základy? Základy, ako to spraviť čo najlepšie a hlavne, ako sa toho nezlaknúť. A medzi tie základy patrí umelé dýchanie? Kaper. A Maga Danču. Maga Danču? Ešte raz. To je ruské pobrežné mesto Maga Danču. A poznám to mestečko Maga Danču. Keď si dala Maga Danču. Je medzi vami nejaká dáma, ktorá sa volá Anča? Anička, dovedeme sa, že Anička, Anna. Anka, Anna. Hanka. Nie, tak zoberieme tú našu. Boli by ste šialené, ak by ste sa priznali. Ano, to... Ale prečo môže kamarátka alebo kolegyňa bonznúť. Prečo sa volá... Tak to je ona. Táto, čo vyzerá ako Joško Anča. Je to Anna, je to Resuscien. Resuscien. Aj keď možno vyzerá ako Joško. Prejsť to tu nemá druhú polovičku tela. Resuscien. A hovoríme teda normálne klasicky, je to Anča. Väčšinou sa tak prezývajú. A aby som dal prvú pomoc, potrebujeme ju mágať akože takto, alebo na zemi pumpovať skôr? Ako Marcel ukázal. Ja som si myslel, že tá odpoveď je